Hádza na Rihlohovca ako posledný z trojice slovenských klubových zástupcov v európskych pohárových súťažiach spoznali svojho súpera. Útorkový žreb vo viedenskom sídle Európskej hádzanárskej federácie určil zverencom trénera Martina Liptáka za súpera v prvom kvalifikačnom kole pohára EHF švédsky IFK Kristianstad, s ktorým si najskôr zmerajú sily na jeho palubovke. O súbojoch v kvalifikácii pohára EHF, ale tiež o zmenách v kádri a príprave na nadchádzajúcu sezónu sa v štúdiu Teatri porozprávam s trénerom Hlohovca Martinom Liptákom a kapitánom vicemajstra Dušanom Olejárom. Vítajte u nás. Dobrý deň. Takže prvá otázka, začneme spomínanou kvalifikáciou pohára EHF. V minulej sezóne Hlohovec stroskotal na Dánoch, aj keď ten prvý zápas hrali veľmi dobre. Teraz máme opäť Severanov, hoci ten švédsky štýl je teda troška iný. Ako si ty vnímal, Martin, útorkový žreb? Zostal si potešený alebo ani moc nie? Tak na začiatok musím povedať, že nebol som nadšený s tým, že EHF zmenila ten spôsob pohárových súťaží. Videl som tie mužstva, ktoré tam boli. Určite som mal svojich favoritov, ktorých som nechcel. Títo Švedi, to je niečo medzi. Nie je to boje, aký žreb, nie sú to najsilnejšie. Nepatrí medzi najsilnejších. Berem to ako realitu. Kristianstad je hrateľný aj z nášho hľadiska. Mal si nejaký tip taký, čo by si vyslovene želal z nejakej konkrétnej krajiny? Tak určite. Bola tam Madeira napríklad. Je tam veľmi krásne. Ako sú tam krásne kvety, krásna príroda. S týmto mužstvom som mal možnosť sa stretnúť s AM Bregenz, keď som trénoval. Je to hrateľné mužstvo. Určite tam bol holandský Volendam, ktorý bol hrateľný, určite tam bol Innsbruck, ktorý poznám spôsobenia v Rakúsku, ale boli tam aj manšafty, ktoré som nechcel, to je Göppingen, Neckarleven, takže títo Švedi, berem to ako realitu, ľahkých súperov v Európe nie. Duško, vy ste s týmom sledovali tento žreb, alebo bolo vám to jedno, nejak vám to netrhalo, žili, že koho dostanete v prvom kole? Bavili sme sa o tom aj na sústredení v Tatrách, ale nejak pomedzi tie tréningy to preplulo, takže asi tak. Chalani, ako zareagovali na to, že máme Švédov? Niektorí veselšie, niektorí smutnejšie. Ja osobne smutnejšie, lebo prial by som si ľahšieho supera, ale tak je žreb, takže v pohode. Musíme to tak brať. V prípade postupu z prvého kola narazí Hlohovec opäť na Švédov, konkrétne na Eskilstunu. Nebude to asi jednoduché, ale možno je v tom určitá symbolika. Tak, symbolika. Ja to berem ako hlúposť, že sa stretneme ako s tou istou národnosťou. Tu u nás nie je, v Hlohovci nejde o to, aby v podstate sme vyhrali pohár EHF. Ide o to, aby títo chlapci medzinárodne hrali. A vlastne, keď si v tom prvom kole skúsime Švédsku hádzanú, mojou túžbou bol, keby sme to zvládli, aby si skúsili iný štýl. No tak dostaneme dvakrát Švédov, budeme sa učiť po švédsky a ako, zvykneme si na to. Odkiaľ čerpame informácie o tomto súperovi? Švédska súťaž je určite dostupnejšia, čo sa týka informácie, ako spomínaná Madeira. To viem, že som sa veľmi namakala, kým som našla niečo o nich, alebo sú také týmy pobaltské krajiny tiež vôbec nejak hádzanej sa špeciálne nevenujú, takže odkiaľ budeme mať? Tak ono je to vo Švédsku, je to známy klub. Náš športový manažer Roland Oswald má nejaké kontakty presne na toto mesto. Pozná sa s manažerom, pozná tam pár ľudí, takže informácie budeme mať. Základné informácie, že majú svetoznámeho trénera Ola Lindgren. Tie mená mi veľmi nič ako nehovoria, ale budeme mať aj video, materiál. Vieme, že Kristianstad sa zúčastní na nejakých turnajoch v Nemecku, takže si zoženieme nejaké DVDčka. Aby sme sa mohli pripraviť, poďme teraz k príprave na nadchádzajúcu sezónu extraligovú. Rozprávala som sa teda s viacerými hráčmi aj z iných tímov. Tie týmy sa tiež posilňujú, vracajú sa niektoré opory po dlhoročnej anabáze v zahraničí. My už teda ako vy, ako Hlohovec, už ste v plnej príprave. Zvýšili sa tiež určite ambície aj tohto týmu. Hlohovec mal vždy vysoké ambície, takže aké budú tento rok? Tak z môjho hľadiska ide o to, aby sme hrali lepšie ako minulý rok. Trošku som bol smutný po finálovej sérii, že sme nezvládli proti Prešovu aspoň jeden zápas. Ja to berem tak, ja som si svoje osobné ciele dával také, že aspoň druhé kolo v EHF pohári. A čo sa týka
typo z ligy, samozrejme dostať sa do finále a tam myslím si potrápiť Prešov. Pri zmene systému, teraz sa hraje Final Four, je celkom možné, že sa stretneme hneď v semifinále s Prešovom, takže tá cesta do toho finále ako bude o to ťažšia. Ale myslím, že aj na základe podmienok, aj na základe hráckého materiálu my si nemôžeme dávať nižšie ciele, ako je finále typu z ligy. To Final Four vlastne usporiada tým, ktorý bude na tom najlepšie v tabulke, takže aj to môže byť svojím spôsobom motivácia aj pre chalanov, Duško? Môže to byť motivácia. Dúfam, že mohlo by to byť aj u nás. To by bolo asi najlepšie. Hej, Hlohovec má na to veľmi dobré podmienky. Tá hala naozaj je krásna. Hrali sa tam aj viaceré reprezentačné zápasy. Príprava je teda už v plnom prúde. Čo máte všetko za sebou? Začnem s Duškom. Počula som, že v Tatrách ste dostali riadne zabrať. Tak ja si myslím, že každý manšaft, ktorý ide na sústredenie, ide tam s tým, že dostane trošku do tela a v podstate nás tréner pripravil už v tých prvých tréningoch doma, že čo nás tam bude čakať, takže nejaké extra prekvapenie to nebolo, ale bolo toho dosť. Dodržal slovo, hej? Martin, čo máte ešte, ako bude tá príprava pokračovať? Ja ťa chcem ešte opraviť, ak si sa bavila o tých halách vo foajeri, si hovorila, že Hlohovec má najkrajšiu halu, tak ako zostane. Ale konkuruje jej Prešov, o tom sme sa tiež rozprávali, ale áno, Hlohovecká hala sa mi veľmi páči, naozaj tam je všetko tak, ako by malo byť. Aj na tie medzištátne zápasy je to taký reprezentatívny stánok, takže... Čo sa týka prípravy, ja som chlapcom už hovoril predtým, jak sme končili po finálovej sérii, že proste naložím tak, jak som zvyknutý, a jak som bol zvyknutý aj v iných mužstvách, že dostanú toto odo mňa, čo som robil aj tam. Bolo vidno, že na tom sústredení, že prišli pripravení, že nie mesiac si dávali párky a pivo, ale že aj niečo robili. Takže boli na to pripravení. Myslím, že tá záťaž bola obrovská ako v tých Tatrách. Teraz pokračujeme vlastne v domácom prostredí s tým istým, že ešte 2-3 týždne sa budeme aj tej kondícii venovať. Znášajú to celkom dobre. Niektorí si poplačú a to, že treba ich pohľadkať, ale myslím, že to patrí k tomu. Kto to má na starosti, toto utešovanie? Duško, ty ako kapitán, alebo máte tam nejakú postavu takú, ktorá... Myslím, že je to vzájomné, celý manšaft sa utešuje. Sa hladkáte, áno? To je super, to by som si niekedy pozrela. Káder sa oproti tej minulej sezóne zmenil, výrazné posily prišli najmä teda na posty spojok. Maroš Baláš, reprezentant, už by mal byť v poriadku po tom kolene, on je veľmi šikovný, perspektívny ľavák. No a tiež talentovaný Michal Holdoš z Michaloviec, takže to sú všetko hráči, ktorí sa ešte majú kam posúvať. Tak určite zvolili sme túto cestu, boli tam aj iné možnosti, ale keď zoberieme Maroša, aj v mladom veku už má skúsenosti, hral v Maďarsku za špičkový Szeged, určite má smolu na tie kolená, že vlastne už druhýkrát sa mu stalo, že si roztrhol predný skrižený väz, ale dostal sa z toho, vidno na ňom, že 7 mesiacov vlastne ako nič nerobil. Kto sa trápi aj s tou kondíciou, ale má ochotu na sebe pracovať a tú ruku stále má, takže mal by byť prínosom. Mišo Holdoš, konečne máme chlapa, ktorý síce má len 21 rokov, ale máme chlapa, ktorý nevyzerá jak dvojročné dieťa, jak Ľubo Ďuriš napríklad, ale že máme tam chlapa, hlavne tú hmotu do obrany, do tej 0,6 alebo do 1,5. Mišo ako ľudský, myslím, že zapadá. Trošku je z toho vyplašený, že čo sa okolo neho deje, ale ja myslím, že naskočí. Zase na obranu Ľuba Ďuriša musím povedať, že on si to vykompenzuje rýchlymi nohami a je to typ, ktorý beha 60 minút, hra vysunutého a ešte je prvý v útoku a všetko. Proste. Ja som nepovedal, ja som ho nechcel zhodiť. Musím sa ho zastať, to je môj obľúbený hráč. Musíme mu stále vymeniť po zápase perinku, ale ako je taký maličký, že ako na kľúčenku, na kľúče, ale je to veľmi potrebný hráč a veľmi využiteľný v našom mužstve. Už z týchto slov je zrejme, že teda partia bude aj tento rok perfektná. Musím povedať, že teda viaceré sezóny Hlohovec mal veľmi, čo sa týka hráčov, silný káder, ale práve chýbal tam ten aspekt takej partie. A to sa, myslím, vytvorilo ten minulý rok, to bolo strašne vidno, dokonca viacerí chalani, keď si ty prišiel do Hlohovca, hovorili, že v tom finále chceli aspoň jeden zápas vyhrať pre teba, to si myslím, že je dosť také silné. A tá partia, aká je tento rok, aj s týmito už novými všetko, aká je tam tá chémia?
Včera som pozeral, myslím, že vy ste to vysielali, jak si odsúhlasil parlament ako zrušenie tej imunity a pán Paška ako dostal otázku, že ale predtým ste tak a tak a nehlasovali ste Smer. Ja robím hrubú čiaru za tým, čo bolo predo mňa. Mňa to absolútne nezaujíma. Ja som dostal toto mužstvo, dostal som ho v stave ho takom, akom som ho prebral, ale toto, o čom hovoríš, o tej atmosfére a o tom kamarátstve a o tom, že poďme, rozdáme si to, ja nemám ani pol slova. Ono to, v tomto štýle to ide aj túto sezónu a keď toto mám hodnotiť, tak to je na najvyššej úrovni. To je fajn. Duško, potvrdzuješ ako kapitán, aká atmosféra vlastne v tej kabíne? Tak určite, čo vravil tréner, je pravda, že teraz ten mančov ako žije spoločne a v kabíne je sranda, keď treba drieť, trieme, keď treba posrandovať, posrandujeme. Takže ja si myslím, že je to v 100% poriadku. Keď ste veľmi unavení, sa navzájom poutešujete. Pohľadkáte, áno. Martin, teraz taká otázka, že do koho alebo teda do čoho vkladáš také najväčšie nádeje, také osobné možno? Vkladám. To je taká otázka do foaje, do koho vkladám. Ja trénujem mužstvo, to je HC Sporta Hlohovec. Tam samozrejme každý jeden člen tohto mužstva je veľmi dôležitý. Ale aby som ja teraz vyzdvihoval, hej, že ja neviem, že Tonko Casagranda bude ten... Nie. My musíme hrať ako mužstvo. Každý vie, že je tu ešte veľký deficit, ten házenársky v tomto mužstve. Dokážu viac, ale ja nemôžem vkladať. Áno. Ja môžem vkladať do celého mužstva a tak budem aj vkladať. To som rada. Hlohovec je vlastne také typické hádzanárske mesto. Ľudia tam majú hádzanú radi, chodia naozaj v hojnom počte do tej nádhernej haly. Takže ak sa spýtam na podmienky, tak asi vaša odpoveď oboch bude veľmi stručná. No hrozné. Ja keď môžem povedať, ja som bol dosť prekvapený, priznám sa, mal som aj iné ponuky, ale stretol som sa s majiteľom klubu Marianom Bobákom, s veľmi skromným človekom, ktorý mi vyložil ich ciele, že čo chcú dosiahnuť. Bol som prekvapený, lebo priznám sa, nebol som, odkedy je zrekonštruovaná hala, nebol som dotedy v Hlohovci a som veľmi prekvapený. Určite tam je ešte obrovské množstvo aj chýb, aj takých detských chorôb, čo nefunguje. Ale myslím si, že za týchto podmienok a s týmito ľuďmi, ktorí sú fakt zapálení, jak Paťo Voltman, tak Majo Bobák, dá sa tu vybudovať za pár rokov jeden profesionálny klub. Duško, súhlas asi. Ja môžem len potvrdiť, čo povedal trenér, že proste aj pán Bobák, aj Paťo Voltman sa snažia urobiť penzum práce preto, aby bol v klube kľud a pohoda, aby sa nenarušala tá príprava a celá sezóna. Sú tam aj rôzne novinky. Myslím, že z Hlohovec máš 8 mládežnických tímov, čiže pracujú s mládežou, otvárajú sa športové triedy, takže naozaj ide to týmto hádzanárskym smerom. Dokonca po 20 rokoch som počula, že teda Hlohovec bude mať aj ženy. Budete hrávať napríklad proti sebe v rámci prípravy? Tak samozrejme, keď sa zhasne. Určite nie, ale myslím, že tá myšlienka toho ženského mužstva je veľmi pozitívna. Hlohovec bol známy v minulosti veľkým hádzanárskym mužstvom žien, Danu Trandžikovú, spomeňme. Hej. Takže ja osobne som rád, že vstupujú do toho ženy. A čo sa týka tých detí, bolo by dobre, keby Hlohovec mal zásoberanie hráčov. Je to strašne ťažké v súčasnosti stále kupovať hráčov. Urobili, tam sa veľká nádej vklada do Ďura Jurajova, ktorý bude šéf, trenér mládežníkov, ktorý bude mať na starosti vyhľadávanie talentov. Takže myslím, že veľmi pozitívna správa pre Hlohovec. Myslím, že aj chalani sa potešili. Ďakujem vám veľmi pekne teda. Budeme sa tešiť samozrejme na tých Švédov. Sama som veľmi zvedavá. Ďakujem, že ste si našli čas a prišli sem do Bratislavy. Pánovi trénerovi Martinovi Liptákovi a tiež kapitánovi Hlohovca Dušanovi Olejarovi. Ďakujem. Ďakujeme.